Ahojte, Ahojte, moje meno je Jessica Nicole Kyselová a skladám texty piesní. moje meno je Naty, mám 14 rokov, bývam v Ružomberku. A jej texty piesní, ktoré ona skladá, tie ja spievam. Budeme ich vám sem dávať, možno načíme aj nejaký videoklip, ak sa nám to teda Ale to podarí. ešte nie je isté. Naša najnovšia, teda jediná nová pesnička, by mala byť o 2 týždne, volá sa Láska a bolesť. Pretože je Pesničiek. láska No a tých pesničiek už bolesti. máme pár. Áno, napísaných už máme asi zo 8, ale ešte to treba natočiť, urobiť k tomu hudbu, dostrihať to a strašne veľa iných vecí, takže nám to chvíľu potrvá. Trošku dlhšie. Trošku dlhšie. No tak dúfam, že sa vám budeme páčiť a príjmeme vašu každú kritiku. Že nás budete zdieľať, odoberať, budete verní fanúšikovia, budete chodiť na koncerty, budú vám naše rímy hrať v hlavách a tak ďalej. Chcela by si trošku moc. Ticho. Ahoj!